Takže čo? Ja Igor. A na tomto kanálu pôjdeme tam. A dneska sme podľa názvu videa máme alebo je alebo pokračuje. Dúfam, že viete si dať ako stiahnuť Minecraft. Je to veľmi jednoduché. Najľahší asi spôsob si dáte pôsto. Tak, no ak si to napíšete ako spolu. Prepačte, mám trochu pomalší internet. Hej. Nemusíte sa prihlasovať ani registrujete, ja som tu registrovaný, no prihlásený, ale to je jedno, to je vedľajšie, no proste sa napíšem. Moje to Minecraft, tu máte také, ja to väčšinou sledujem z jednotky dvojky, lebo ja som aj tak sa naukladané, ale tak by ste kľudne dať. Nedávajte si 1.4.2 alebo čo tam majú, lebo to nepôjde vám tak väčšinou a tu to máte. Vidíte? Aha, a zabudol som dodať, že ešte vlastne javu vám ukážem. Ježiš. Na chvíľu stopnem. Som späť. Áno, a teda mám toto. Takže napríklad toto znamená, že najviac kráča celého páče. Toto je vedľajšie. A tak na to. Tak stiahnuť. What the fuck? Pohne sa na... What? Ahoj. Zase stopnem. A zase áno, takže konečne sa mi to ukázalo. A tuto, a takto to musíte opísať ten text, že hoci aký není iba tento. A toto je pre tých, čo sú tu prihlásení. A takže tuto opíšete text, že to je, že máme napísať kanál. A vyšľam ťahovať. A čo oni sú borali? To je napríklad. Teraz to je rýchlo internet. Ale celé to máte. A stačí si to preniesť na to. Zrejme, ja to mám teraz trochu zapracané. Čo je vedľajšie. Tak, ale vidíte, je to tu. Musím. A že tak, musíte mať nainstalovaný viac. To je to, čo som teraz. A tu to. A niekedy som sa musím úplne dať. Tak ja to radšej stopím. Tak, som späť. Áno. Chcem sa vám ukázať. Keď nemáte ešte stále Minecraft 1.4, ktorý je lajkový, to je úplne jedna všetko. Tak stačí, keď sa na toto, ale to je parking. To si dáte meno. Alebo áno, ale keď skočíte na to, nemusíte tu, no, to je úplne jedno. Tu je za to, dáte deň a čiže musíte počkať a tam sa vám potom už to urobí, keď sa to dočíta, tam bude, že don't fail, či what také, ja neviem presne. Jo, počkajte. Tak, to som späť. No a musíte teda počkať, sa načíta, napíšete to na fail, alebo také nie fail, ja neviem presne, no. Potom, keď sa dočíta, tak viete na ten Minecraft a keď to bude snať, a na ďalšia verzia a proste to vidíte, ako dáte vlastne tak, aby sa boli úplne stará verzia, alebo vlastne. A keď to máte, tak stačí vás viac. No a je to. Naučím a čaute.